Ahojte, dneska som tu s Jozefom Pinčekom. Teší ma. Čauko. A ty máš, Jožko, samozber jahôd, máš od nás navigáciu. Aký máš konkrétne model a v akom traktore to máš? Mám navigáciu od vás Guy 10 a mám to v traktori Bašak, ktorý mám určený len na plečkovanie jahôd a na postrekovanie, a navigácia mi zlepšila život v tom, že môžem robiť aj večer a uľahčila mi čas, čo sa týka v tom plečkovaní. A vieš si predstaviť teraz robiť bez navigácie? Už nie. Odkedy si mi to namontoval, sa mi zlepšil život. Áno. Ja sa ťa ešte opýtam, ako by si ohodnotil technickú podporu od 0 po 10? Určite 10. Áno? Je to rýchle, má to dobré menu, všetko po česky, kamera super, takže bez Dobre. problémov. Ja ti veľmi pekne ďakujem, nech sa ti darí. Díky Ďakujem. aj vám.